from the dead. Čaute ľudia, som Cibikerka, vítam vás z ďalšieho videa z Cities Skylines. Práve som začal hrať a hneď by to tu povedalo, že mám postaviť túto blbosť a prečo mi to ukazuje na prvú stranu? Skúsim postaviť. A sú šťastní všetci? To je iba nejak bagnuté. Dobre, až mi to ukazuje, že sa mám vrhnúť aj na túto dopravu, akorát na to. Tu sú taxíky. Že? Aha, nie, to je iba depo. Čiže myslím si zvyknutý na lolko. To sa niečo rozširuje, tak to pôjdem sem hneď vedľa. Prečo to nejde? Je to robí hluk. Čo mám dať sem? Sem to ide. Sem nie. What are you doing, my friend? Sem to už ide. Je to fakt smutný. To je jedno. Toto sú myslím, že zastávky, kam pôjdu tie autobusy. Či sú taxíky. Oho. Tak to je celkom nice. Tak ja si tak kde rozmyslím taxíky, zbúram pár domčekov. A to oni budú chodiť... Aha, som to dosť blbo postavil vedľa tej skládky. A inak týždeň som to nehral, tak... Preto tu budem taký trošku toto... Počkať. Ale veď... On sa hlavne prepojí akože, alebo čo? Sorry. Kde to je? Tu je tá. Kde to mám? Tuto je tá. To sa mi budú chodiť taxíky už? No, neviem, podľa mňa to mám nejak prepojiť, ale... To je jedno. Jak sa darí moju mestečku? Asi dosť blbo, čo? Dobre, tak ja to zapnem, aby som rýchlejšie zarábal peniaze. Mne odchádzajú obyvateľia, lol. Treba to rozšíriť. Ja tu bohužiaľ nemám peniaze. Čiže koniec. Takže kto dnes nemá pár, tak sa vylúči máčus. Ale tohto zase nepôjde, čo znamená zarobiť. A tu není vidieť, že to je taká zlá pôda. Ak to napojím tuto. To napojím na diaľnicu. Sa to napojím sem. A sa spravím veľkú onu. Takto. A konec, nemám peniaze. No dobre. Jak sa dali v mojej druhej zóne? Či nemajú zamestnancov, či čo to píšu? Títo nemajú zamestnancov. Tak to dám. Týpek nemá zamestnancov, toto čo znamená? Aha. Kdyby tu potrebovali toto, to sa mi nejak nezdá. Počkaj, čo? To je... Toto... Jaj, oni potrebujú dovoz niečoho. Alebo čo? Majú zlý tovar? No dobre. To ešte nechápem, proste nemajú zamestnancov niektorí. Či keby som sem hodil dom... Nie, taký zlý nie som. Dobre. Sem by sa mali hodiť domčeky. Tak to bej. Tam nebude ani voda, ani nič. Ježišmaria. Oha, voda tam presne, tak není. Dobre, takto dám vodu. Nerobte si srandu, že ja nemám peniaze na blbú trúbku. Nejak blbne a nejde mi to tam dať, ale už áno, ale... Keby to bol zlý úhol, alebo také niečo, nemyslím si. Ešte takto spravím dookola, lebo toto bude tiež. To bude to moje... A to, prečo mi to tam nejde napojiť? Aha, lebo nemám peniaze už. Nice. S vodou som na tom celkom dobre. S elektrinou tiež. Lekárstvo, lekárstvo. Prečo som to polné? Pustiť hru. S lekárstvom som na tom 0% chorých. Potrebujem ďalšiu nemocnicu, 0%, to je jedno. Aha, počkaj, to sú asi... Áno. Nikto ešte neumrel, nice. Veľké riziko požiara. Koľko stoja týchto... Počkaj, čo keby som zobral požičku? Zobral som si minulom dieli, nie? Alebo že by som mi zvýšil dane?
o 2% na 11. Týmto tiež zvýšim 2. A týmto tiež zvýšim 2. Ešte som to znižilo jedno. 10. Ak som to zvýšil úplne moc, tak potom sorry, ale... a hneď to inak zarába. To sme si budú sťažovať, čo? Nie. Ja sa sťažujú na niečo. Čo Twitter tam nepíšu o tom, aké majú vysoké danie? Neviem. Ale títo niečo píšu. Aha, kde sa tam upgradeujú, henty tam tiež. Nice. To je good, tak aj... všetci sa to upgradeujú. That is good. Ešte ten zobáračik, začín to vzadu. Si potrebujem posvietiť, tak. Aj sa tam stáva ďalší. Takže dobre toto je. A tu prečo sa nič nestáva? Neviem, ale už inak mi to zarába, keď som zbúral tých pár domčekov. Či zvýšil dane. Ale neviem, čo som pravil. Tak. Nice. No, ten merím trojuholníček maličký, tak. Som už iba dám tie domy. A ešte sem by som takto mohol spraviť. Zase zlý uhol. Nikdy sa mi to ešte nestávalo, teraz sa mi to stalo. Počkať, pozriem si ešte, aké sú drahé pozemky a že vraj pri vode budú drahšie. Spravím nejaké vily. Ja sa pozrieť, kde sa to pozerá. Tuto. Tu je spokojnosť. Tieky som aj najspokojnejšie. That's good. Čo ďalej? Radšej nechcem vedieť, čo to je. Doprava, nikde nie je upchaté, to je good, iba do práce. Tuto je to až moc upchaté, tá kolóna. Úplne najviac na červeno. A... Toto je hluk. Z diaľnice ide hluk. No dobre, ďalej. Toto fakt neviem, čo znamená, prečo je tuto takéto zelené, to fakt nechápem. To už není vedľa. Aj tak sú všetci takí šťastní. Vždycky požiara si chcem pozrieť. Toto fakt už akož nechápem. Dobre. Doprava v pohode, to neviem čo znamená. Nice. Sem by som mohol dať tie továrne, sem. Na tie kravy a tak ďalej. Ale to, čo ja potrebujem je... hodnota pozemkov. Toto, že by bolo ono. Dobre. Je mi to viac menej jedno, že sa mohol pustiť na to stávanie. Čo zase chcete po mne? Taxíky, všade vám ten dávam, oné. Či taxíky toto už sú oné. Aj hluk to má. Tak. Autobusy. Veď sa postavaj. Víš, ja už plánujem cesty, ešte nemám ani toto postavené. Ešte môžem postavať tieto blbosti. No dobre, to niekedy inokedy, teraz na to nemám čas. Typek si proste postavia si dom sem, tam kde nemajú presne, tam kde nemajú elektrínu, si musí postaviť dom. A už to prúdi. Dobre. Rozšíriť rýchlo tej cesty, lebo potrebujem toto spraviť. Neviem ani koľko natáčam, nemám ani najmenší prehľad o tom. Ak toto jak spravím, sem to zahnem. Ďal to sem, napojím to sem, tak. A teraz tieto zavodené ulice. Chcem, aby to vyzeralo presne takto. To bude hlavná časť mesta, nie hento. Toto bude najhlavnejšia časť môjho... Neviem čo to bude, ale tie cesty plánujem iba tak akože, jak sa mi for fun, jak sa mi chcem, hej. Aby to vyzeralo také všelijaké. Mne sa to potom páči. Tak, ešte odtiaľ to napojím takto si napríklad sem. Si mi došla elektrina, ktorú to pozerám.
Sem, odtiaľ to sem. Tak, ešte toto nejak spojím nejakou základnou zíslo. Tak, a vyzerá to úplne nice, that's so fuj. Tak. Toto som chcel, elektrina, jak sme na tom? Ale veď tu prúdila pred chvíľkou. Dobre, tak ja na to spravím takto. Tak, a tada, už máte elektrínu všetci. Ešte byť šťastný. Ale čo s tými požičkami, čo som hovoril, že si zoberiem, ale nezobral som si žiadnu. Aha. Ja som si jednu zobral. To bude asi tým. Ten dom sa stále nezbúral. Už sú tam dva. To prečo už sú tam dva? Damn, tu predávajú bez takto isté všetci. Podrobné také domčeky. Nemajú tam akože veľa placu na to. Majú mali iné. Wow, tu to vyzerá úplne. Nice. Tam hodím nejaké tieto nízkopríjmové parky. Nice, už som nejaká veľké, one. Neviem čo som mal, dostal som update proste. Som rád hodil sem. To teraz tak moc teda nezdvihlo. Čaká, že to zvýšil moc viac. Tak. Tak. Áno, teraz mi musia všetci volať. Aha. Tak to bolo dlhé. Niekto mi zavolal na mobil a potom to zrazu vypol. Akože ok, ja nie, to bol, ale mu to netrápi. Chcem si všade naflákať parky, ale zase tak, aby som neišiel tak do mínusu, jak... Koľko parkov tu ešte chcete? Ja už na vás kašlem. Sami si to budete robiť. Takže, obchody dáme nejak do stredu, takže zoberiem si toto. Ne, toto nie. Toto. A spravím veľký kruh v strede, kde budú obchody. Tak, to budú obchody, hej. V strede budú obchody a všetky také obchodné centra. A tak. Ešte takto spravím. Tuto obchody nejaké. Ešte sem takto do rohu. By mali aj oni. A ešte by som mohol čo aj takto sem. A teraz zoberiem veľký tento blbec a všade sem takto naplejsu. Lol, tu čo je? Takto všade naplejsujem toto domy. Bum. Bum. Tak. Ešte tu nie sú. Ešte tu. Tak, ešte tu. Tak. A všade sa začnú stavať domy. That's so good. A nebudú mať elektrínu. A už budú, dobre. Budú. S elektrínou som na tom už dosť zle, ešte pôjdem. Koľko to zarába? 100 MW. 120 MW! That's so good. Tak veľmi moc. Ja by som to sem hodil, ale neviem kde. 120 MW. Núdzovo potrebujú kde pracovať ľudia, takže si to na chvíľku... stopnem, nech mi to pracuje. Tak, a spravíme si toto. No to by tie cesty sa hodili rozšíriť. Tak nemajte dobrého starostu, no. No, kde tu je? To im sem hodím napríklad. Čakaj, týmto vykričníkom sa to myslím rozšíruje? Tak, tak. To je možné. Tak. Tým by to malo zrýchliť tú dopravu. Ale dám tam ešte takúto cestu. Koľko stojí jedna? $90! Dám tam. A so stromčekami. So stromčekami som povedal. Ježišmarja, teraz som prerobil takých peňazí, že... Čo sem vedľa dáme. Teraz spraví, dúfam, most. Tak, nie? Damn, teraz to spravil taký epický cestu. Takú epickú cestu. A hla, zapchaj preč, počkať, tu je zapcha. A je tu nejaká, iba tu. Ale to ma už nezaujíma. Takže cesty. A ideme stavať, takže. Tu napojíme veľkú street. Od
Prvá búranie v ruke, či chcem cesty? Tak. Prečo mi to nejde? Ja mám upgradeovanie cest. Tak som mi tam upgradeoval jednu cestu na horšiu, ale čo už stáva. Tak. To je takto nejak poprepájať na rýchlo, proste len nemajú kde pracovať tak, aby to bolo čo najrýchlejšie spravené. A čím najkrajšie, čím horšie naplásané to bude, tým to bude krajšie. Jednoduchosti je krása. Nemám fakt ani šajnu, koľko točím, takže... Teraz sa nesmie nechať oklamať, hej, ono takto hra hrozne klame, hej. Teraz si pýtajú hrozne veľa práci, ježiš, nemáme kde pracovať, asi umrieme všetci. Naspánujeme si takto 3 oné, alebo 4 tieto parcely veľké, a zrazu všetci budú úplne full. No, už nechcem pracovať, ja už som sa rozmyslel. Pozeraj, hej. Jak im to kleslo zrazu. No dobre, tak im to... Ne, ešte nie, hej. Co im to označím? Kde je označovatko? Tu. A celé im to označíme toto na novú onu a to už bude, čo ja viem, tá druhá, wait, tak. A hodíme im tam napríklad toto. Tak. Tí pred nimi robia so stromami a tí to budú robiť s niečím, tí to budú robiť s dobytok a tak. Ešte sem hodím rýchlo Fire Station, lebo to je asi najpotrebnejšia vec. Tak. Prečo sa mi to zase nedočiahne? Ja to fakt akože nechápem túto hru. To si mám akože fakt hodiť dve. Chcem byť srandu. Až moc. Ešte sem hodím jednu. A ešte do tohto miesta hodím jednu. Som na tom zle s vodou. To som skoro zistil. Koľko toto stojí? 3500. To budem mať skoro toto. 3500. Toto zarába 240. Toto tiež. Toto im sa hodím, keď to stojí. Stojí to toľko isto, ale to asi očividne lepšie, nie? Rovno hodím 2, 3, tak 2. Alebo 3. Aho, to robí hluk? Som sa nevšimol. Dobre, a čo teraz bohatosť oných pozemkov? Ja vlastne ešte furt sa to pozerá. Že to bolo... Nie. Toto je to, kde je vietor, aha. Zdravia, tak ale si myslím, že tiež mohli nejakú túto ambulanciu, či čo to je. Aspoň tento... Oni sa oni dostreli, lebo oni budú hrozne happy, keď im sa postavia cintorín. Tak bum, a po všetci. Ja, salút. A prečo sa nikto nesťahuje? Dobre, už mám taký pocit, že to si celkom dlho, ne? Že možno nie, možno sa mi to len zdá, ale ešte školy tu nemajú. Ale už mám veľa ľudí so stredným vzdelaním. A keď už som kúpil túto druhú časť mesta, a túto časť mesta, teda to ešte nie je časť mesta, to ešte bude. Toto bude hlavné mesto. Toto bude hlavné mesto najväčšie. Toto bude mesto maličké, vedľajšie. Toto bude... Nemohla vypadnúť voda. Vy to nemáte vodu. Sa opraví. To opravuje. Váš milovaný starosta najlepší vám to opraví všetko. Koľko mám obyvateľov? 5000. Tým som... Chcem zobrať, že toto je 5000. To je dosť blbé, toto je naša dedina. Takisto malá jak naša dedina, toto má byť 5000, hej. Dá sa kúpiť niečo nové, nedá, nová parcela. Tak sa pozriem dole. Toto je, že... Aha, keď budeme mať ďalší oný, pokrok. 7000 obyvateľov. To nebude už tak dlho, ne? To ani nechcem mať. No dobre, neviem koľko fakt už točím, ale už to bude asi dlho. Takže ja sa vám pri toto video lúčim, ak sa vám video páčilo, nezabudnite dať like, ak sa vám video nepáčilo, tak dajte tiež like. Ja sa s vami lúčim a čus.